Hello, dobrý deň. Tu som dostal taký replejoš, na ktorý ja veľmi teším sa. <laughs> uh, pretože ja rozmýšľam, a myslím, že dlho rozmýšľať nebudem, pretože Hazmer určite nemám. Medzi komentovanými vecami. A výsledkovo viem, ako to dopadlo, samozrejme, ale... Celkom prekvapený som z toho, um, Nechcem predbiehať, takže vynechám, z čoho som prekvapený. Každopád, každopádne sa na to veľmi teším od Lukáša, to samozrejme došlo od Uja Pedroška, takže... Jako... Tento replay si fakt, že idem vychutnať tentokrát. A... Budeme sa asi venovať samotné hra, asi nemusím ani komentovať veľmi Hanovera, pretože je to... Matchmaking je taký celkom priaznivý oni sú solo 11, Devastation, ktoré je samozrejme akože e, britská 11, ktorá je v teste. To nemôžem ani povedať, čo to je reálne komentovať, inak tu máme nejaké križníky, z toho 3 sú kamo 4-9. Takže celkom fajn. Pozerám, že úvod hry e, ako štandard. tieto <laughs> <Je> dni, <laughs> Sherman a Azma idú preč. Uh -huh. To je celkom vtipné, no, že Sherman za zimou rovno opúšťajú celé C. -čko. Tak toto bude... Tak toto si možno trošku zrýchlim, pretože čo sa toto bude diať, kámo, keď tu loď, ktorá ma spotovať to opustí. OK, my sme sa práve dostali na... Už na spot niekde v C, -čku. niekto také kepuje. No, si máte dve čo tam môže byť? Z alebo Kleber tým pádom. Asi z Devastationu. My ešte nemáme dostrel. Máme buržuňu na dostrel, okej. Okay. Hezky. Aliaška. Za ostrovom. Ty vole! Za 22 tisíc hit do buržunky, no mňam na úvod, hneď mňam. Ja rozmýšľam, že prečo nemá aktívne hydropedrov. Nemáme, nemáme hore ani lietadlo. Na to aliašku. Devastation skoro broadside, no. Ališašku na čomáček. Menser Defender, o, oh, je, je, to za také moje blúbené niky, hezky. No ukáž Defender. Oh, oh, tak to bol ale tučný hit. Ajajajajaj. Aj, aj, aj tak aj s citadelou kamaráde za... No nech to vyrátam správne, ja ako matematik. Počkaj. <trio> Bolo tam 22 a máme tam 58. Mm, vyzerá to na 36 tisíc, ale ja ich tá aliaška hneď na polku, akože stiahnutá. Mm, mňam. Stále není aktívne hydro, ja teda neviem, či ho fyzicky mal Pedro aktívne, alebo nemal, ale v replay to neukazuje. Na to, že dedečko asi kepovalo, tak je to celkom, akože halus. Že ne, neočakáva torpeda. Ja teda neviem, či Pedro má skill, ktorý absolútne není môj skillom. Pretože ja by som tie torpeda dostal aj cez 4 aktívne hydra, ale viete, ako zapoznáme zase svoji ľudí, že? Už máme aktívne hydro, dobre. Teraz ho zapol. Späť nemá počul. Môj hlas prenikol do minulosti a donútil ho zapnúť hydro. Aha, to z tej torpeda. Valobov z úplne iného smeru. To by sa mne nebolo stalo. Ja, Neby išli automaticky na mňa to, čo počujete takéto cvakanie, tak to znamená, že vlastne mu odchádza a nabitý skill na sekundárky, pretože nevystrelil dlho a nič netrafil. Tam je nejaký delay, to automaticky odchádza to nabitie. Torpeda, podľa tých torpeda, podľa toho, že na minima 5 spotnutý kleber, tak vieme, že je to Z, výborne. Na Z máme sekundárky. Uhum. Z spotnuté na lietadlo úplne bez hamby. Pekne. Torpeda to vypustilo. Hm, aktuálne nemá torpeda, my sme ale aktuálne za ostrovom, takže rašovanie ZK sa nekoná. Uh, bol tam viac ako kilometr na ňoho, aby, aby sme ho de facto dobehli, alebo skoro kilometr, aby sme ho reálne dobehli a uh, akože cez ten, cez spod Hydra ho vysekundárkovali. Santander nám to pobehuje, to je celkom slušný kartónik. To stačí len to dobre trafiť. Uh -huh stále máme pred sebou Aliašku. No, Santander sa nám ešte k tomu natočí. No, poď. Hmm, bude to mňamka? Eh, skoro. Ale aj tak 10 je pekných. 10 je pekných. To zase ako... Hit za niekoľko tisíc je vždy fajn. 77 doma. Na to, že na tejto strane de facto bola nulová pomoc. A idú nám sem 3 bite, kde nás Slava, Vermon Demoň stále drží ostrov. Demoň stojí na dobrej pozícii. Alejaška je stále pred nami. Menser defender. Azuma poza ostrovy, to my nevieme trafiť. Dedečko, torpi nás. ako Toto neprestališ, prestališ na ten kopec. Fakt? Tak v tom prípade... Mm, možno Azuma dostane niečo, čo sa jej páčiť nebude. Ukaž. Ah. Až taký výkrm to sice nebol, ale každopádne nabité F-ko. To znamená špeciálny skill, ktorý ti predlžuje dosah sekundárov a aj rýchlosť, tak to, to je dobré. Len sa dostať akože na tie sekundárky. No. Sekundárky sú zapnuté, Fko je aktívne, mi dostal za 7 a teraz tie sekundárky s tým Fkom. Mhm, uh mhm, -huh. uh -huh. No mňam. Zko... <coughs> Povem ti to takto, v tejto hre neexistuje horšia lodička, ktorú narašuješ na sekundárky. Aké Hanover, s v Tak nejak. Tak nejak. DDčko Rozobraté, síce torpeda popapané, ale tie torpeda nemajú až takú extrémnu silu aktuálne. Takže velice fajn, velice good. Ešte nám bohužiaľ na, na mu chýba pár stoviek metrov na dosah tých sekundárok predložených, ktoré ešte budú pár sekúnd fungovať. z sme spapali, úplne perfektos medzi tým nejaký damáž narobený bol. A zomka ďalších 10 000 dole, výborne. Výborne. Uh, Stella po nás buržuň, ešte vzadu je Devastation. S Devastation sa zaoberať nemusíme. Za nami fullový Vermonda Sláva, takže nejaká podpora by tu bola. Ide o to, či tí chlapci dopredu pôjdu alebo ne. GKčko vyzerá, že bude obchádzať mapu. To bude tzv. ten Explorer, ktorý proste chodí po okrajoch. Aj napriek tomu, že už nemusí. Boh vie, ak to dopadne. Otázka uh, za milión je, čo bude robiť Buržuňa s Devastationom, pretože tí vyzerajú, že sa im celkom slušne chce odchádzať. Buržunka sa tvári, že sa... By, i, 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 išla by sa pobiť. Tak poď. Keď ty sa chceš mlátiť... Pedro ti tu nepošle jeden, jeden pekný pozdrav. Aha, Devastation strela medzi tým. Ok. 16 000 doma, výborne. Mhm, mm toto je z Devastationu, za 14, no a Hanover je dosť veľký, no to by sa ho dalo triafať. Teta Buržuňová zjavne buď nemá svoj deň, alebo má nejaký proste handicap, pretože... Toto práve čo letí na nás, tie hečanda sú hodne, hodne divné. To, že nám dalo dva ohňa, je to fajn, ale zrovna buržuň, s tým reloaderom a do toho broadside, ktorý sme jej natočili, by nám fakt vedela zobrať minimálne 50 tisíc HPček na tie tri výstrely. Takže... Neviem prečo má tendenciu nepoužiť najsilnejší skill, ktorý má na tej lodi. Ale chvala Bohu pre nás. My zatiaľ 146 kill. Sme na polke hapeček A Hanover je proste veľká prerastená nemecká sranda, ktorá extrémne rada horí a všetky ostatné veci, takže není to, neni to úplne jednoduché s tým v podstate potankovať ten damage, to je práve to, čo som sa chcel vyhnúť tej debate o Hanovery, pretože Hanover je samozrejme super sekundárková loď a tým, tým pádom ty máš takú tendenciu s tou loďou väčšinou pušovať dopredu, aby si sa dostal na dosah sekundárok, potrebuješ ma nastrelané to FK, aby bolo aktívne, aby tie sekundárky fungovali. Nechceš tých ľudí naháňať až na 14 km na ten dosah sekundárov maximálne 14,5 km. Ty, ty, chceš proste tých ľudí dostať fakt na 12, pustiť EVko a rozobrať to. A vo väčšine prípadov, keď si všimnete, väčšina hráčov Hanoru vážne rašuje dopredu hneď pomaly z prvej minúty a nedostanú sa nie k sekundárkam, pretože ohne sa vyrátavajú z percent, percentuálne podľa toho, koľko má HP celkovo tá loď. To znamená, v prípade Hanovra je proste tie ohne dávajú strašnú dardu a ty, kým reálne dojdeš genemákom, tak tá loti zhorí. Takže s tým Hanoverom sa na sekundárky pušie fakt akože rozumne. A väčšina ľudí, keď to postaví na sekundárky, za s tým pádom odoberá presnosť tých diel. Krásny hit medzi tým do Devastationu. Takže Devastation je stále taký istý mekýž ako Conqueror na vroce. Aj to je super. Buržunka stále sa snaží opúsavať, ale úplne ne, akože nešťastne. Nerobí to najlepšie. My ideme na Santandera, ktorý je za ostrovom, no ukáž tu Buržuň. Asi pláva proste rovno svoj svet. Uh -huh. Tak sedem ďalších, krásnych. 177 môže proste moc, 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 fajn a moc fa pekné číslo. My tu máme ešte dva hýly, ktoré sa dajú použiť. Devastation videl výstrel a vytača sa smerom von. Takže sa snaží vyuhlovať, aby ho tie granáty neblajzli úplne. Uvidíme, či RNG nadvihne jeden, dva granáty, ale nadvihlo úplne presne, výborne. Takže nejaký ten damážik sme tam ešte dorobili. Santander za ostrovom, nikto ho nevindá. Buržunka už je mimo dostrel, OK. My smerujeme aktuálne na ostrov. Frido. Frido s pár hapečkami. OK. Neviem, či to zameranie akože ako, tá hra registrovala aktuálne alebo ne. Pretože síce na Merila vystrel Freedom a 2,5 to by ho mohlo, mohlo blapnúť, výborne. To, to, to X tam bolo také akože... E, veľmi, veľmi akože na konci až. Moskva smeruje za pred nami je šlífon, ktorý je ďaleko. Stále je za ostrovou Santander, nikto tomu človeku nenabehol na prdel. To, to som úplne normálne tomu nerozumiem, prečo na toho Santandera niekto nešiel akože odzadu. <coughs> Takzvaný nadtvrdo a bez lásky, nechápem. Ja osobne by som to Santandera z akoko lodeho vyšiel rašnú presne na prdel. A všetci mu idú doslova prdela aj tento mojato gigačko. Mhm. Šlifejne dole, to zabila sláva. Devastation sa proste motá hore dole na konci mapy. Vyzerá to tak celkom bezcielne, že to tam akože sa pohybuje. Tá buržunta je normálne, to je chuďák, Ja ho lutujem, pretože ja hovorím, s, to, s tou bružňou mal niekoľko šancí proste... Uh, ...toho pedra v tom Hanorovi doslova zošľahať minimálne fakt do, o 30 až 50 tisíc. To je vystrel na klebra? Mm. No ja no. Ešte kúšťak dopredu a viacej RNG. A neurobil to. Proste vytočil loď preč, uh, nabil tam hečka, dal mu jeden oheň a dzol. Takže Tam sa z toho asi veľa vyčítať nedá, prečo to tak spravil v tej chvíli. Pre nás samozrejme, pre náš replay je to zase dobré, že Pedro má HP zjavne, 200 doma. Devastation ešte popapal. To bolo celkom fajn. GK so Shermanom mŕtve, pretože uh, Moskva Santandera spolu. Zasa proste halus. Najväčšia. Otázka taká, kto nám vyjde pekne... Áno, oh, ale Moskva vyzerá, že by mohla vybrať No poď, dáš hore lietadlo ešte? Nedáš? Ukáž sa. Hmm. Teraz do tej Moskvy. Tá Moskva je pod pekným uhlom a máme silné dela. Joj, joj, škoda. Škoda. To, že sa aktuálne nehranieme dopredu, je pochopiteľné. Jako tu, musím, tu, tu, tu musím, povedať, že e, ako je pred nami Ohio, je tam stále Buržen, je tam Devastation. My nie sme úplne v situácii, ale teraz sme v situácii, poď. No. No. Santander nám vyšiel, nikto o ňom ani netošil. Uuu, Devastation ďalší, 15 do nás. Ale Devastation vyzerá, že idú na ňo teraz sekundárky zamerané. Delá budú mať nabité, Devastation je celkom slušne teraz broadside. Hm... Tak poď ten výstrel. 29 tisíc. Hmm. Trošku prekvapujúco, nepadla tam ani jedna citadela? Celkom halus. Opravde. Jako mocný výstrel a bez citadely celkom, celkom zvláštne. Teraz tam padla na konci, ale dobré. 287 doma. Aktívne f -ko. Santander neviem, či nám dojde pod sekundárky. Lietadlo hore. Myslím, že Santander už nevíde. Mám, mám taký dojem, že on si uvedomuje, čo tam akože to, to jedno vycovanie, aké tam bolo. Že to nebude najpríjemnejšia stranda Moskvič. No, ale toto je velice krásny pohľad na Moskvu. Tam je síce ten ostrov, ja ho tam vidím medzi tým, ale... Ale pokiaľ tie granáty dokážu obletieť ostrov, tak by tá Moskva mohla dostať peknú čočku. No. Sice bez citadely, ale... Moskva niečo spapala. 3 kg máme doma, 295 k tomu a Moskva by si mohla teraz docúvať pre finálny výstrel. Stále ten, inak ten Santander ma s tým ostrovom šialenie prekvapuje, aby bych normálne... Oh, dobre, tak Moskva je det. Ja... O, oh, a Santander detonoval! Takto si robíš srandu zo mňa! Kámo, tak ten človek tam proste prežil úplne napriek všetkým zákonom prírody, ako tam žil 15 minút. Ja nerozumiem, a ešte detonuje na konci. No, ty môj svetý živý, je toto možné? Jak to tí ľudia robia? Výborne Buržunka došla nakoniec, akože tento typek bol úplne skveliteľ hru. Ja, ja celkom akože ho lutujem, pretože Buržunia je zrovna taká tá loď, ktorá by mohla byť akože hodne popapaná. 5800 doma. Na Buržuniu doletelo niečo, dvoječka je ostala. Mm, troječka s hýlom, bum bum bum. Hám. No krásne. Krásne. Buržunios nakoniec akože absolútne e, není o čem a není pro, proč. A výsledkovo 305 tisíc, 3 kilečka doma, absolútne skvelé. To, čo som sa divil a to, čo som nechcel predbiehať návod, bolo, že ja som čakal, že Hanover, keď dá 300 tisíc damage, tak sekundárok tam bude tak 500. A, a keď som videl, to som tak pozeral, keď mi to Pedro posielal, hovorím, 80 je to 4, hovorím, fajn, a prečo tých sekundárok je 61? Jak to že 300 tisíc, Hanover je práve na sekundárky. Skoro 3000 tisíc bez expo. Takže super. A ja, ja, musím povedať, že ako celkom prekvapujúco. pre mňa Hanover zahraný, tým, že to nebolo na sekundárky, práve som čakal, že práve, že sekundárková loď bude hlavne na sekundárky hraná, veš? Že je to taký ten, akože taký ten, keď máš hlavnú prednosť nejaké lode, tak ju asi využívaš. Uh, tentokrát musím povedať, že Pedro to urobil vlastne dobre, že tam nešiel dopredu, lebo ako fakt podľa toho, ak, akým spôsobom sa hýbal ich vlastný tým a to, čo robili enemáci, ja si myslím, že tie sekundárky by boli dopadli presne, ako som bol spomínal, že proste by ho bol niekto zožral skôr, ako by tam bol došiel. Takže nebolo by to asi úplne, úplne, úplne vyšlo. Takže uh, v situácii rozhodnúť sa, že počkať si a radšej si nastrelať. to bola proste dobrá, dobrá voľba v tej chvíli, nakoniec sa ukázala ako správna, takže 300 doba, takže veľká gratulka. A celkom slušná ukážka toho, že Hanover vie aj strelať e, tými delami, že tie sekundárky, e, sa nemusí človek grašovať s tým Hanoverom hneď z úvodu na sekundárky, že proste situačne to úplne pomáha, bolo vidno, čo, čo to spravilo k tomu Z-ku, bože, chudák malý nemecký, no dobrá. Pedrovi ďakujem strašne krásne za poslanie replayu, veľká gratulka k super hre, k dobrému výkonu. Vám ďakujem za pozeranie a my sa dneska počujeme najbližšie na Twitchi. Tak zatiaľ, papa.